PMFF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 
Auditory. Vážení priatelia, dovolte, aby som vás privítal, keďže zakvitla táto krásna čerešňa. Alebo čo to je, asi čerešňa na bielo, tak ja som musel sa zladiť do bieleho, pretože je tu nová gitarečka, pekná biela, krásna. A pri tej príležitosti, keďže za chvíľu z tohto bieleho bude čerešňa, budú plody a bude sa jesť, tak musí nastať čo? Musí vzniknúť nový muzikánsky kanál Music. Tým to oficiálne tu a teraz spúšťam kanál Music, na ktorom uvidíte nielen slovenských, ale aj azerbajdžanských interpretov, nové songy, nové klipy. Budete sa kochať a tešiť, zdieľať, lajkovať a tak ďalej. Či chcete, a keď nechcete, tak zdieľajte niečo iné. Nikto vás nenúti, ale kto chce, niekto robí. Budete tu mať možnosť vidieť aj 200 sekúnd s Mojsejom, tak sa to volá, to som ja. Tak sa to volá. To bude taká pohľadnica z celého sveta, kde ja sa potulujem a chodím a čo robím a tak ďalej. A čo nikdy v živote vám žiadna cestovná kancelária takúto ukážku neukáže. Takže máte sa na čo tešiť, 200 sekúnd s Mojsejom. A ešte budem sa vyjadrovať samozrejme k všetkému, čo sa okolo nás deje. A samozrejme zájdem aj za vami, aby som sa spýtal, aký je váš názor na to. Či ono, či tá čerešňa bude červená, alebo bordová, alebo svetlobordová, alebo svetlomodrobordová. Takže Music Channel na YouTube. Zdieľajte, lajkujte, riešte, píšte, spievajte, skáčte. Number one. Internet, a lesknú sa nám monitory.